Čo je? Dobré ránko. Too late to apologize. Chlapci, ja mám, viete, aký nápad? Proste tento shitstorm prespať. Piče skurnenej. Kristúša Mária, čet. Nejaká vôňa ide zvonka jedla. To by ma možno presvedčilo. Do mňa hustíte, choď tam, urob to, hento, tamto. Kurňa, majte trošku súcitu. Nemáš nárok na súcit? Tak digago. Tohle není ale dovolenka. Však ja nehovorím, že som na dovolenke, ani že chcem dovolenkové nejaké tieto. Ale tiež sa nemusím strhať, more. Však si mladý, ne? Tak čo tu hraje? Píše vyjebané. Takže to... You dare to use my own spells against me, pota! Stáva na cvičiť, píčo, stáva na cvičiť. Chcete si vidieť výhľad z balkona, že? Let's go. Čo za kokota vymyslí takúto postiel s týmito ostrými hranami? Sorry za nadávky takto z rána, ale ja úplne mám dojebané nohy. Čekujte na to. Pozerajte na to. Poďme prosím vás pekne. Čaute. Toto je moja, že chirurgia. Dal som si okuláre, tak úplne dobre nevidím. Úplne dobre som si to vymyslel, že tu mám v tom držiaku mám powerbanku, ktorá má samotný kábel v sebe. Hi, I'm calling regards the lost item at the Bangkok airport. I was told to call this number today. If there is any chance something was found. Ivan Lazarov. Yes, I-V-A-N L-A-Z-Z. To isté, čo včera, chat. To isté, čo včera. No, they will try to find it, but again, same story like yesterday. How it looks like, where you are staying, like, same story, yeah. Thank you very much. ZTZ, no však dobre, kokot, piči, chat, naposledy som hláskoval abecedu, ty kokot, na základnej škole, keď som sa učil angličtinu. Zoberieme si, je to aj vyzležité, chladené. Ty kokos, chat, strašne peče. Let's go, malo by to byť studené. To nemám šancu zožrať, dúfam, že bude dobrý. A čerstvé to mango? Všetko je z konzervy. True, koľko ja už nevládzem. Dáte si niekto? A inak je, trošku by som to zavrel, že viete čo, nakoniec nemám chuť, ďakujem a vrátim. Vyzerá, keby to bolo proste rovnako plné proste. Prečo píšu, že si v Bangkoku? Lebo sú tu absolútne pepeky, ktoré sa ani nepreveria veci. Len kvôli rýchlosti a zaujímavosti proste. Ešte moja mama sa smeje, že mladý Slovák a ujebáva sa. Ešte je vlastná rodina, chat. Happy hour, buď tu get 1, 5 p.m. to 9 p.m., čiže od 5. Poďme sa pozrieť, ako tu vyzerá. Tu je pool party, vy sa ide niekde hore. Aha, tu sa ide, vy dokážete ísť tu na rovno vlastne do tohto. To je aké ty kokos, to je fakt, že super. A tu sú tie dormitory, tie čo chalani bývali na tom hosteli. Odplate vy môžete proste jednoducho ako keby bojovať proti iným krajinám tým, že chlastáte. Tak to je IQ 300. Pôjdeme podporiť SK? Asi nie, ďakujem. Ja myslím, že keď pôjdeš okolo kategórie bazény, výrivky a pláže, tak instantne 5 pozvedie na streame a nič. Chvíľku to trvá. Ale daj tomu pár dní. Zas odhaluješ skandály, ty mladý Slováku. Ty kokos, chat, tu je tak minus 5 stupňov. Guys, ja potrebujem fyzickú symku do modemu, chápete? Ja mám ice v telefóne, ako e-simku ešte, čo som kúpil v lietadle, ale ja potrebujem fyzickú simku do modemu. No jasné, a teraz do toho hicu, ty koko, to je fakt skvelé. Oka, videl som more tento rok, môžeme ísť na hotel. Sademe si trošku ďalej. Dobre to fúka, ježiš, strašne dobre to fúka. Dobre, 20 minus čet, ešte šťastie, že to nebola 1000. Pozrite sa, vysvetlite mi, aké máte šťastie, aby to tam padlo. A myslím, že tam ešte nejaký... Nie, je tam moja 20. Nekomentujem svoje šťastie. To je schválne, takový skem na turisty. Inak hej, no. Nechápem, ako je možné, že je tam teplo, keď u nás vonku je zima. Ďakujeme za názor, Hakimi, posielame kľúčenku. Ježiš, počúvaj ma, musíme spraviť devis kľúčenky. Teraz ma to úplne napadlo. Proste až vždycky za priebaný názor na streame budeme posielať devis kľúčenky. Vypýtame adresu, prípadne dáme nejako, to nejak vymyslíme, to bude nápad za milión.
Konečne poriadna hudba, nič proti Eminemovi, ale konečne poriadna hudba. Davis Kondomi skôr za prípadnú otázku by sa nerozmnožoval, že? Tajský box skúsiš? Vyzerám ako niekto, kto skúsi tajský box? Šéfko, ja sa prizabiem o posteľ, hej? Ja nepotrebujem niekoho, aby mi prijebal, proste mne stačí moja posteľ. More, čo tu stišuješ? Máš dať hlasnejšie? A aká ťa skúsiť rybu fugu, až budeš v Japonsku? Popravde ani nie. Nebudem ti klamať, ani nie, ale keď budem v Japonsku, tak jednoznačne. Ak sa nám podarí dostať do Japonska, tak udreme také sushi. Ak sa dostaneme do Japonska, tak to bude strop. Sushi, wagyu, mňam. Aj tapio. Kurňa, vysvetlite mi, prečo sme neboli na pivečku tu na? Týmto výhľadom? Hezký. Wunderbar. Schönes Gutes. Kurňa, keby tu dobre išla GoPročka, tak by sme mohli ísť na toto. Čo ti je, aj keď vlastne modem, no? Lebo to ťa jebne do vody. Čiže dáme ešte jeden pivson so západom? Sprite tu majú celku drahý. Sprite tu stojí až 50 batov. A rozmýšľam nad mochitkom za 150. Vyzerá skôr ako kajpiríňa, no? A nejak mochito. Čo ste nepodali, že ste ho? Robíte si prdel, ale pozrite sa, čo je tam. To je nejaký rozdiel. To je šialené, to jak to vyzerá, ten úlet. Je strašne krásne. Bo ak zmoknem kvôli tomu, aby som vám nastavil stream, tak vás rozkúšem. Začína pršať. Piči, to je na otvorenom. Čet, vy ste na DJI-ke, tá je vodotesná, to je v pohode. Problém je s týmto backpackom. Ja nie som z cukru, ja s tou vodou nemám problém, ale mám v ruksaku techniku, ktorá drží subaton typ Pepega. Dobre, budeme to držať holým telom, čet. Chránime backpack holým telom, hej? Hodnul som si hlavu. Žijete, dobre. Chlapci, keď sa vrátim, začínam bomby trénovať. Čiže podľa mňa toto by si zaslúžilo drink. Bázen nedáš? Teraz by mohol byť zaujímavý, no? Ja rozmýšľam, že v akom vesmíre môžete fungovať, keď solo nejde live, DJI-ku som odpojil a vypol, odkiaľ idete? A potom do pičí... Ja som dal ešte spať. Ja som dal, že nech notebook ide spať. A vy proste, že no my ťa počujeme. A ja, že ide ma, ty kokot, môžete počuť. Ja už som sa evolvol, ty kokot, jak Pokémon, že proste streamujem mimo zmyslov. Mne sa páči, že ja každý deň prerážam nejaké psychické dno svoje. Či viete pozrieť, že či má dneska ešte pršať? Počkajte, ono prší. Prijali by ste medzi seba svoj Ježiša Krista, svedectvo Jehovovo, mene Otca... Ježiš, to je strašné tu. Viete čo? Kúkajte sa. Vôbec neviete moje heslo. Penieži. Konečne budem vyzerať jak toto... Dobre, som ticho. Aj telefón ma uchránil od tých sračiek, čo píšete. Vypol mi chat, vidíte až teraz welcome to the David chat room. Na tých vlasoch by si rozbil aj Nokiu. Tomu ver. Dobre, penieži máme, veci máme, všetko máme. Ježiš, ja nebudem dobrý otec. Ja vás klepem, proste kade chodím. A nebuďte citlivý zase, kokos chat, nebuďte citlivý. Si nám práve ojebal hlavu vo dvere, pekne. Ja som to, akože preto som to povedal, pretože tá polokošielka proste vyzerá ty kokot, ak by som išiel niekomu predať do piči svedectvo Jehovovo. Smoke? Yes, this is the original. Yeah. The fork and spoon is there. Nie. Čo som si to kurva objednal? Naughty Nori! Time for a shake break!
Čo som si zavedal, ako sa vysvetlíš niekto? Čet na vaše zdravie, dúfam, že ste si to užili, pretože ja som sa prepadol pod zem práve tak 3-krát. Mi nejde klíma? Nebudeš vlastne v Austrálii, potom Bali napríklad? Nie. Austrália ma absolútne neláka. Ako mám vás rád, český bratia do piče, ale Moskomor, no mne je nagrcanie. Dementor. Dementor je topka, čo chcete? Mám nejaký problém s Dementorom? Čet, sem zajtra potrebujeme ísť presímku. Oh shit. Chlapci, ak nebudeme zajtra spaloviť, my nevedeli, čo so mnou robila. Všetko ma bolí. Pošlite mu niekto klip? Jaký klip? Čo za klip? Vy ste takí dementi. Vy ste jebnutí. To je strašné. To kto urobil, vy čuráci? Všetko ešte trochu kľudu. Vy si neviete predstaviť, aký som dolámaný. Neboj sa, že sa tam niekto prepadne? Jebnem ho po hlave powerbankou. Tak nič, ideme do 7-Eleven či Family Mart a ideme si kúpiť tie poky. A si zoberiem pívečko so Spriteom. Zoberieme tieto veľké poky. Singa, ale singa je len obrovská. Nemajú malú singu. Zoberieme plechovkou. Čo je? Ja sa tam nedostanem. Počkej, tu mám druhú. Aký je rozdiel medzi... Aha, to je 7-Up. Zoberiem tam si 7-Up. Zoberiem si 7-Up. Vlastne mám tu aj mango, pozrite sa. Máme tu aj manžičko. Čet, my máme jaký timing? Solo sa vypne približne za 2-3 minúty. Nie. Ty... Koko, piču zviebali. Nie. Musel vyzerať dosť divne, čo ďaleko. Komár tu letel. A to vy máte ešte... Ona ma tam lámala vtedy. To je to, čo som sedel a mi tam lámala chrbát. Keby tá pesnička bola tichšie, tak počujete, jak do kolečka opakuje relax.